Metropola východného Slovenska s historickými dominantami, Európske mesto kultúry 2013 a samozrejme Centrum železiarskeho priemyslu. Nás však z dôvodu poslania našej relácie Vezmeš si ma zaujíma najmä útulok s názvom Únia vzájomnej pomoci ľudí a psov, ktorá svojou činnosťou a prosperitou oslavuje podstatnú časť kinologických Košíc. Ahojte, sme z občianskeho združenia Únia vzájomnej pomoci ľudí a psov v Košiciach. Našou hlavnou činnosťou je prevádzkovanie a starostlivosť o opustené psíky v útulku UVP. Okrem prevádzkovania útulku naši členovia sa venujú aktívne aj kanisterapii, výcvikom pre verejnosť so psíkmi, taktiež aj besedám na školách a organizovaniu rôznych kinologicko-športových a zábavných podujatí pre verejnosť. UVP existuje už od roku 2001 a tento útulok, ktorý máme ho od roku 2005, čiže už je to 7 rokov. Momentálne máme asi okolo 150 psíkov plus nejakých 25 asi v domácich opaterách. Takže aj dnes hlavní aktéri v krátkosti. Som milá, prítulná a mám radšej starších ľudí. Moje meno je Dorka a mám necelé 2 roky. Volám sa Ester, som 4-ročná Fenka a mám rada aj starších ľudí. Volám sa Bobík, rád skáčem a dobre vychádzam aj s inými psami. Som 2-ročná Šiša, milujem prechádzky a vravia o mne, že šírim radosť a šťastie. Košická únia vzájomnej pomoci ľudí a psov doslova naplňa svoj názov. Slovo kanisterapia je dosť nezvyčajné aj pre psíčkarov. Kanisterapia, pretože kanis je pes a terapia je pomoc, liečenie, uzdravenie. Robí to môže vlastne hociktorý psík, ktorému majiteľ verí, musí to byť zohraná dvojica. Čiže nemusí to byť papierový psík, môže to byť kľudne kríženec. Len musí to byť taký kľudňučký, vyrovnaný psík, ktorý miluje dotyky a nereaguje prudko prakticky na nič. Tá kanisterapia vlastne môže byť individuálna, čiže keď máte ležiaceho pacienta, tak sa psík polohuje pri ležiacom pacientovi. Je to o tej teplote, o odovzdaní energii, o tom dobrom pocite. Tu v našom domove dôchodcov, kde chodíme na skladnú, tak tu je to zase o tom, že veľa z tých starých ľudí bývalo v domoch, je z dedín, mali zvieratka, tu ich mať nemôžu. Čiže keď prídeme, je to o tej radosti. Hej, Nelinka, keď cvičí, tak ste videli, sa zasmejú. Keď môžu pohľadkať, zase majú dobrý pocit. A potom môže byť kanisterapia aj skupinová, kde pracujete v skupinke detí, to sú väčšinou tie ľahšie postihnutia. Čiže je to stále o tom niekoho potešiť, urobiť mu dobrý pocit. Je to vlastne o tom kontakte ľudí. Ovládať svojho psa znamená bezproblémové a bezstresové spolužitie človeka so psom. Ahojte, sme členovia Únie vzájomnej pomoci ľudí a psov. Našou úlohou je viesť výcvik na Aničke. Výcvik na Aničke funguje už 11 rokov a je prístupný všetkým psom, každého veku, každého plemena. Výcvik je vedený hravou, neagresívnou formou, tak aby si ju každý majiteľ a každý pes užíval. A teraz vám ukážeme nejaké základné prvky poslušnosti. Sík, ku mne. Ku mne. Sík, okolo. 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 Adomček. Okolo. Adomček. A psík voľno. Voľno. A na záver ešte raz 4 chlpáči usilujúci sa o vašu priazeň. Som 2-ročná Dorka. Útulok je môj domov, takže veľa ľudí nepoznám. Rada by som niekoho spoznala, čo by sa presvedčil, že som naozaj milá, prítulná a oddaná. Mohol by to byť hocikto, kto by ma mal rád. Volám sa Ester a predtým, než som prišla do útulku, som dosť trpela.
preto som trošku plachá a dôverujem skôr starším ľuďom. S inými psíkmi nemám problém, som kamarátska. Volám sa Bobík, no mám aj prezývku Skokan, rád totiž skáčem. Stačí hotiť loptičku a už som vo vzduchu. Túžim však potom, aby mi tú loptičku hádzal len môj pán. Som Šiša a okrem útulku vlastne nič iné nepoznám. Vyrástla som tu a vraj do kráci, veď sa len pozrite. Vravia o mne, že vyžarujem radosť a šťastie. Chcela by som sa s touto podstatou života s niekým podeliť. V relácii boli použité reklamné oznamy. Všetky videá z našej produkcie si môžete pozrieť v archíve na www.cngo.sk.